you can break me down, but no poď, zakomentujem, čo to je so, aj. Celom ťažká situácia pre Rubyho. Vidíme tu, ako tu neskutočne voľkuje do sajtu. Vie o jednom hračku, ktorý rád sa pre... Ale neskutočne spray down. O môj bože, aj je to možné. Aby si miloval aj nemožné dievče. Nice. To roll.